Ahojte, ahojte, vítam vás Kuba Slepka u 13. časti. Som sa jemne netrafil u 13. časti na hru Far Cry 3. Neviem presne teraz, či sme skončili túto. A dúfam, že hej, tak druhý skokánsky pokus. Počkaj, to musím skákať trošku viacej správa. Opa. Tak. Tak nejako. Chcem ísť túto do tejto jaskyne. Because... sú tu tieto kravinky. Čo potrebujem tie kravinky? Peňženku. No lebo potrebujem XPčka. Nemôžem vidieť. Soška. Dobre. Akcia dokončená. Kurník šopa. Čo to je za akciu? To mi ale nepíše. Dobre. Takže. V tejto časti. Idem tu. Tu môžem ísť plávať na druhú stranu. Na tú misiu a pôjdem pokračovať v ceste nahor. Alebo tam hore. Je to ďalšia jaskyňa. Nie je niečo zaujímavé. Asi nie. Kašľať na ňu teda potom. Náhodou potrebujem na lieky. No. Takže tuto máme nejakú misiu vedľajšiu, tak poďme na ňu. Ahoj. What is it? Please, nobody is listening to me. People are hurt, maybe dying. Last night, I thought it was thunder, but when I looked outside my window, I saw a plane fly right over the house. It was on fire. It was terrible. Nobody saw it. Nobody believes I saw it. But it crashed somewhere over there. People could be dying. They might be dead, please. You go save them. I'll take a look. Dobre. No a pozriem sa na to teda. Pokiaľ to je pravda, tak ich treba zachrániť. Pokiaľ nie, tak ženská je dobrá od veci. To je taký kúsok, to ona sa tam nemohla ísť pozrieť. Aha, nie, ja si mám dobre toto. Fajn. Tak, poďme. Hola. To je vrak, tak je to mňa. Kde tak mohol byť? Nájde to vrak. Ja už sa vracím. A tam je. No. Za to bude za sluho. Nikoho tu nie je. No, síce tuto vyzerá trošku obývanie. Hi. What are you doing here? I was just about to make dinner. An old woman in the village was raving about a wrecked plane. Anyway, I'm sorry for bothering you. This plane crashed 10 years ago, crushed a house. You can see a few remains outside. Thanks. You were in the village nearby? Yeah, why? Eh? Oh, nothing. Only that there's no old woman who lives there. Sure. Ja som rozprával s nejakým priblúbným duchom. Ja blokuješ mi. Oh. Dobre. Potrebujem sa sem zase vracať. Vojabijem si. No čo ďalej, to by bolo nejaké strašidlo. No a teraz už mi vlastne chýbajú len
No to kašlem teraz, idem na artefakt AM12. To je mi názov. EM20. No, čaká ma zaujímavá cesta po ostrove. Mňa normálne baví, ale aj len takto proste chodiť, lebo to je vážne krásna príroda podľa mňa. To je nejaké vozidlo. Som mohol aj zjať. Hej. No super, aspoň mi to pôjde rýchlejšie. Tak, poďme. Sorry tomu, komu ho šlohyňam. To vyzerá ako dve míny tam, ne? Fajn. Je super, tak to len tak zhaluze nájsť vozidlo. Aspoň mi to vážne všetko urychlí. Viem, že sa potreba dostať hore a... Zatiaľ žiadnu cestu hore nevidím. Odkedy som tam zletel dole. A to už to začína ísť hore, ďaká bolo. No. Z týchto. No tak, takto nejako by to šlo. Tak. My to majú za sebou. Čo by treba odbočiť to práva není. Kde sa dá? Tuto. Dobre. No. Už som späť v oblasti mne známej. Počkaj, ako som blízko. Už to nie je ďaleko. Dobre. Súzujem, že som tam. Ja potrebujem... Toto. Toto. Druhý. Na dvaja. Dobosť. Peš. Skonca dvaja sa mi zdá. Ah, dobre, som sa zlakol. Oh, to je trošku viacej psov. Kokos, tam bolo psov. A že prečo tam nikto nie je? A ty kokos, tam 10 psov. Dobre. No poďte sem. Neviem čo spraviť s peniazmi. Nová aktivita. Mám ich veľa, toto je problém.
Magnus, Magnum. No, nechcem si ho namontovať. Čo si kúpim ešte? MP5. No, hej, kúpim. Treba. Tie útočné pušky tu sú nejaké. A to je všetky mám. Rokovnice. Ostrovačky. Kulomety. Odpalovacie zariadenie. A tieto kraviny. Potrebujem zbroj. Osobný zbroj by som si mal kúpiť. Super vec. Nejaké tie lieky, aj keď nevadí. Ale. A je to lepšie než to, čo mám ja asi, hej. No na to zasa nemám. A toto keď všetko predám. Tak. No to ešte trošku nemám, tak ešte niečo predám. Dingo, tapírne, psiu kožu. 20-10. No tie kože teda nič moc. Leopardy. Počkať, tam je nejaké. Ešte pamäťovka. No už mám na to dosť. To skúsim teda kúpiť. AMR. No nie je to taká istá, čo mám ja. Čo tu mám asi? Vypušné a prorazné náboje. Keď si to porovnám... Toto som mal, či toto? Myslím, že toto. Toto je jednoznačne lepšie. Len to spraví hluk. Ale to mi nevadí, ja to zvládnem. Špäť. Joj, ty vole. To je dobrá šupa. No, pozrime sa. Už toto potrebujem. Zasa inú pušku, než mám ja teraz, budem potrebovať použiť. Ach. Tak sa s týmto... Toto je telo. Čo je pes. Treba strašne opatrne sklzať, lebo chlapík nič nevydrží, sa týka sklzal. No. Takže toto zviera je neobvyklé, čiže z toho budem mať niečo zaujímavé. No, odstreľovacou puškou uloviť. Jasnou kasu a rozlišujú tým krpien, tento má modrý. Kde to snajperka pre čisté verenie? Nie je ono. To tiež nie je ono.
Nie. Nie. Tu je. Mali nás touto. Tu mám ešte nejaké zaujímavosti. Ale tu niekde pošta. Pošta pre teba. Stavte mi dopis. Ty čo, všetko munícia? OK. Účinný postoj na palivo. Nech sa páči. Ten som síce nikdy asi nepoužil, ale... budíš. Takže zacné zvieratko ulovené. Ďalšia prvotriedná vec nastavená. No a môžem toto ísť ešte splniť. Môžem sa na to vykašľať. Môžem sa na to aj vykašľať teoreticky. A ja sa na to vykašľam. No ďalej, chcem proste poriadne otestovať túto snajperku. Bude to 5 kanón. Má to pridajme? Dobre. Som si neštíhal všimnúť. Šlo o ňom tuto nejaké auto. Ja dúfam, že aspoň jedno pojazdne. Nie. Čo nie? Nie. Dobre. Kašli na barel. Poďme. Ej chlapci, nechcem vás zraziť. Pohodne. Čo sa tamto auto dostalo? Hraje mi dobrá hudba. Hej, nepanikár. Ježiš, ja som niekoho zrazil, ja som si ani nevšimol. To je veľa červenie. Ešte cesta. Tak. Takže ďalšia základňa je dosť nedaleko, sa mi zdá. S nejakých ošaní odparkovaní. Je tam ešte aj veža niekde. Mohol som si zalietať, no nie vedem. A neviem presne teraz, kde som mal ísť. Kde je tá veža? Áno, musím ísť do vala. Nejaký chodníček. Dojazdil som. Ako to tu vyzerá? To mi vyzerá byť dosť pri ohni. Tak akurát. Poďte sem. Thank you.
Okej. Okay. Som myslel, že ešte z pravej strany niekto ide. Ja si nešiel. Dobre, ja som spokojný. Zase. Dostal som bonusové XPčka, ale tak... Nevadí, aj tak som spokojný. A mám jeden dovednostný bod. Čo si dáme? No toto mi je teda nechaj, teda fakt. No. Zmenie sa tuto. Čiže mi náhodou notebook je tu. Beriem, toto beriem. Toto beriem. Doplním si muníciu. Tak a odchádzame preč. To je fast food. No a je toto rare. A jo. Dobre. We have the outpost, but there is still more to do. Check out the jobs on the bulletin board. No jo, dá sa tu toho robiť ešte veľa. A to jedno auto som rozmetal teda. Oh. Trhač. Tak sa máme nové zboží. Trhač. Mňa zaujímalo, čo to je. Takže to musím uľaviť s lúrkom. Brokovnica. Poďme na to. Búval s jedným rohnem. No. Ten mám myslím, že 2. Pokiaľ viem počítať. 1 a 2. 1 a 2. Musím sa k ním približovať akože na komoc blízko. Ten tu má jeden. Dobre. Jedna rožic. No jo, si môj. Dobre, že som ho tak rýchlo lokalizoval. Ej, kúš jedna rožica. Bomba. Už si budeme zase môcť vyrobiť nejakú blbosť. Ja si doberiem svoju pištovku. Tak, to mám radšej. Väčšina peniženka. To mi bolo treba. Takže teraz budem môcť mať neobmedzené množstvo peniazy. Dobre. No ďalšia zastávka je kde? Čo toto vežu by som potreboval zaistiť. Dobre, to môžem ísť takto hore. Dúfam teda aspoň. Väčšinou sa vždy išlo hore, keď už sa išlo na vežu. Dúfam, že to tak bude aj teraz. Vyzerá to zatiaľ slubne. Čo je to tam blíka? A je to hlavná misia. Takže je to to. No. Tak. Zemdoky, kde sú schody? Ježišmári. Čím ďalej tým zložitejšia tá väža. Chlopí sa mi to. Celé bude... O! Oh. Zaujímavé. Myslím, že si taký jediný exemplár. Tak. Dobrý. Čekám teraz. Takto.
Dobre, fú, to som sa bál, že sa nechytí. Takých rebríkov viac poprosím. Bože, dúfam, že to udržím. Ešte na to tupnem, jaj. Dobre. To je zhrúcenina, táto väža. Nechápem, že to ešte stojí. Chce to poriadne kýmáca. Pravda. To je tá blbosť. Thank you very much. No. Tak, čo to je zaujímavé? Nejaký kus dedinky? No, tam som bol. Je taká zaujímavejšia dedinka. Dobre. Sila si už aktivovaná. To je asi ono, to zaujímavejšie. Dobre. Ako to vyzerá? Bedtown. A ja už som tam. Bomba. OK, to je super. Takže ideme si na hlavnú misiu. Exactly to the beta. Alebo nie, ideme ešte toto. Som takto vedľa. Ok. Mám času hábať jej, no. No, aby mi to vydržalo. A možno je toto cesta do beta. Což tak teoreticky aj vyzerá. Takto mosty nemám rád. No myslel som si, že mám dosť času. Nevyzerá to tak. Mám veľmi málo času. No a to je konečné. Dobre. Horí mi odsaz, ale to je v pohode. Konečne. Jedna mŕtvolka. Myš, môžem zabiť. Pacient. Ouuu, ja ho fakt môžem zabiť, čo sa mi páči. Dobre, tu mám jednávej. Stracím dopis. Bomba. 500 skúseností proste ja mám za jedno... No, to môžeme sa rovno tak... Počkať. To nie je betón. Aha, to je základňa. Okej. Ešte lepšie. Nie, ich tam ani veľa, ani málo. Sú tam dvaja ozbrojenci. Ja musím vyradiť popla. Jednoznačne. Popla musí ísť dole. Potichu to. O, asi nepôjde. Táto snajperka to nič zrejme nemá. Môžem zabiť dvoch naraz pri skoku? Počkaj, musím sa tu pozrieť. Teraz nežijeme. Ešte môžem, alebo nemôžem. Jeden. A nemôžem.
Oh. Dobre, dobre, dobre. To bolo fajnové. Moc fajné. Toto, to sa mi páčilo. Ty ma rozbili jak hada. Dobre. Zbraň to takisto, len s tým rozdielom. Takto. Necháme si ešte tak na pokoj. To treba... Treba ho už. O kurne. Neudialan, chlapci. Nikto vám ho vyradil. Kde je ten obrnenec? Kokos akože žije. Neudialan, chlapci. Chce si to povedať po čínsky? Tak. Čo nevyriešia 2 náboje z RPGčka. No, bez alarmu. 50 dispečok navyše, len za to, že zruším alarm. Jasné. Ale neteším sa na nejaké iné. Kde je to? Outposty, lebo... To je o život. Keď ma hen tí nájdú, tí... pekne obrnení, tak... to nie je zrovna najkrajšie. Nový úkol musí zemriť. To by som si dal, lebo... už mi chýbajú nejaké snajperské úlohy. Really help us out, ok. Som si myslel, že to je žral. Také vec. Je ten poklad. Je. Ok, poďme tam. No ja, to je rastlina, že to je on. Ale to je kúsok. Ja ťa nevidím, kámo sa na to. Aby si ma neobyšiel ako najväčší pán. Chce presunúť. Trošku.
No ja to dám. Dobre. No ale... Dám si už len túto misiu. A vlastne to nepôjde. My to nezapnúzame. Dobre, ľudia. Je to ľúto, ale to by bolo z tejto časti všetko. Ešte máme jednu dovednosť. Si na toto tu. No toto je zaujímavé, len... Len to nie, nechápem, keď to mám už, no neviem. Ale to bolo z tejto časti všetko, dúfam, že sa vám páčilo, nechajte nejaký like, typu nejaký odber. A my sa vidíme v budúcej časti v hlavnej misie v Bedtowne. Už tam akurát aj idem. Takže spýtajte si tých, že už konečne pôjdeme na hlavnú misiu. Takže zatiaľ, čaute.